Od nejakého 10. až 12. roku života by mal v podstate mladý hráč uvažovať o nejakej individuálnej spolupráci s kondičným trénerom, aby rozvíjal svoje rýchlostné schopnosti, aby sa naučil v podstate cvičiť a základy atleticizmu. Že deti by mali cvičiť iba s vlastnou hmotnosťou, pretože cvičenie s vlastnou hmotnosťou môže byť veľakrát ťažšie, ako keď mu dám do ruky 10 kg činku. Povedzme, ak dieťa zoskakuje z múriku, tak na ňo pôsobia oveľa väčšie síly, ako keď so mnou robí v gyme výpad s 10 kg. Najviac ma baví formovateľnosť mladých hráčov, pretože sú pre mňa nepopísaný papier a môžem ich učiť základom, či už nejakým pohybovým alebo ohľadom životosprávy a dennej rutiny. Najťažšie je rozdielnosť biologického veku, to znamená, že niektorí hráči sú viac vyvinutí, niektorí sú menej vyvinutí a individualizovať a prispôsobovať im tréning. Odporúčil by som spolupracovať s kondičným trénerom, aby naučil v podstate silové základy, základy atletickej prípravy a nastavenie nejakej životosprávy a dennej rutiny.